Čo to má so progresívnym Slovenskom, keď sa tam proste diali podvody, ten človek má byť potrestaný. Šimečková mama je iba špička ľadovca. Jedno ozubené koliesko obrovskej rozkrádacej mašinérie, do ktorej je zapojené celé progresívne Slovensko. Šimečková mama totiž nie je absolútne žiadna samostatná entita, ktorá si úplne nezávislo od svojho syna či od zvyšku progresívneho Slovenska rieši nejaký svoj biznis, o ktorom by nikto z nich netušil. Všetko pekne do vačku. Vaše peniaze. A v tomto bode sa už Šimečkovcom žilo veľmi komfortne. Čo urobila Marta Šimečková, je jasný podvod a zrejme nie prvý. A toto je len jeden malý príklad. Týmto spôsobom to fungovalo 10 ročia naprieč všetkými rezortami, nielen v kultúre. Progresívna mafia roky parazituje na každom jednom rezorte, kam sa im podarilo natlačiť tie ich špinavé chápadlá. Dokonca aj na samotnej Európskej únii. Lenže otázka znie, že ak je teda takmer každý člen progresívneho Slovenska parazit a pijavica, prečo sa rieši len stará Šimečková? V čase, keď krachovali podniky a podnikatelia nevedeli, ako nakrmia svoje deti a jediné svetlo na konci ich tunelov bola táto pandemická pomoc, Šimečková sa pred nich všetkých postavila, ukázala im faker a bez hanby si zobrala 50 000 eur. Ide o uzavretý kruh parazitov, ktorí si navzájom schvaľovali granty a vystavovali faktúry a v priebehu 10 ročí vytiahli zo štátnej kasy stovky miliónov, možno až miliardu eur. A toto je dôvod, prečo väčšina členov progresívneho Slovenska nikdy nemali normálnu robotu, pretože nikdy robotu ani nepotrebovali. Živili ste ich vy.